Víkendové rozhovory a tie najkrajšie farby do vášho života prináša Dom farieb Sokolovská 173 Košice. Kvalita a tradícia už 20 rokov. Vyberte si aj vy z pestrej ponuky farieb Procolor. Už len dva dni nás delia od toho najštedrejšieho dňa v roku. No o tom, aký bude v rodine Lukáša Adamca, nám povie spolu so svojou manželkou Mimi. Ahojte, vítajte. Ahoj. No tak ako ten zhon predvianočný funguje u vás? My sme sa trošku rozprávali, že vy ste celkom v pohode. Darčeky nakúpené? My sme tak celoročne celkom v pohode. Ale vlastne môžeš povedať ty, lebo vlastne budeme u rodičov Mimi na Vianoce. No ideme k našim vlastne, lebo oni majú veľký dom. Takže tam budeme všetci, celá rodina. A to znamená, lokalizuj to, prosím ťa. My bývame trošku za Košicami, 6 km od Košic, Nižný Klato. Uh-huh. Takže tam. Takže si sa vyhla tým prípravám, či zvykla si pomáhať už? Pomáham určite, aj pôjdem pomáhať vlastne od toho 20. už budem tam chodiť a budeme variť, piecť. Otec robí kapusnicu a my máme všetci podelené, že niekto niečo robí u nás z rodiny. Napríklad ja pripravujem šalát. Pre teba, že number one je čo z toho štedrého? Neviem, tak ja sa veľmi teším na ten Mimin zemiakový šalát, určite, lebo už som mal tú česť ho skúsiť a neviem, hlavne pokoj, kľud, doma, celá tá atmosféra je veľmi pekná. Mňa to jednak to mám rád a veľmi ma baví ten kľud. Tentokrát nebudem, minulý rok som takisto nebol vôbec s rodičmi a tento rok to bude takisto, ale vynahradím to cez vianočné sviatky ďalšie, takže tak. Teším sa. Teším sa, že uvidím, ako to funguje v inej rodine na Vianoce. Vlastne prvýkrát je to také iné pre teba takto spoločne. Užívate si to po tej svadbe? Jasné. U nás ani nič nezmenilo, mám taký pocit. Je to super, všetko. Hej. Rodiny sa mám majú radi navzájom, nás majú radi, takže všetko je fajn, všetci si pomáhame. Dobre si sa oženil. Veľmi dobre si sa oženil. Pozdravujem Svokra, Svokru a celú rodinu. Čaute. No dobré, a vráťme sa opäť teda k tým Vianociam a k tomu, že ako to funguje. Máte nejaké zvyky špeciálne na Vianoce? Ani nie. To je klasicky nejaké možno jablčko, med, nie, oplátky, nič také? My to vynechávame. My sme mali bobarky a chvíľku, ale to sa veľmi neujalo. Mama raz na nás vytasila oplátky, čo vlastne robieva do dnes. Tie oplatky, ale ja veľmi nie som zastanca toho. Po prvé mi to nechutí a po druhé nemal som dôvod, nie som ani na sladké veľmi. U nás hlavne my si dávame šupinky a čokoládové peniažky na roh stola. Uh-huh. Asi týmto začína. No a potom sa môj otec pomodlí za všetkých nás a potom papáme. Uh-huh. A teda kapusnica, šalát, ryba? Šalát, ryba a rezne máme. Uh-huh. A potom koláče samozrejme. Jasné. A ty si, Lukáš, na mäso či na rybu? Podľa toho, akú rybu, ale zjem aj rybu, ale skôr meso, určite. Tie darčeky, ja som povedala, že vy to máte nakúpené nejak tak predčasne, počas celého roka to funguje, ty Lukáš sleduješ, čo chce Mimi, ty sleduješ, čo chce Lukáš, čo spomenie, čo nespomenie. Tak aj čo chceme, aj čo potrebujeme a tak ďalej a tak ďalej. Skôr také praktické darčeky sme nakupovali. Nie, tento sme si dali praktické darčeky. Taký najpraktickejší? Tak topánky na zimu. Do tejto našej čelkanice. No. Stromček vianočný doma, sme sa bavili o tom, že už máte dávno. Ty si vravila, že od 9. No, decembra. Od 9. tak zdobíme, no. Postupne. A videla som také handmade veci sú na ňom. Šila som vlastne tie srdiečka, lebo no, máme srdiečka také vyšité na stromčeku. A mňa to láka celkom, ja rada robím takéto veci. Sice trvá mi to dlhšie, kým sa k tomu dokopem, ale už keď sa k tomu dokopem, tak už to spravím. Štedrý deň, mne sa veľmi páči, ako napríklad moja mama proste pána rôzna, aby bolo všetko navarané, ako sa varí, ako idú rozprávky, aký je kľud. Nikto nechce zbytočne riešiť tie veci, čo sa riešia celý rok. Proste tento deň je o tom, aby bol pekný večer, pekná večera, aby bol kľud. Mal si niekedy nejaký netradičný štedrý večer? Minulý rok som mal, že som bol v Dubaji, to bolo netradičné, ale inak veľmi ani nie. Keďže naši sú rozvedení, tak som u otca, u mami, kedy ako to vyjde. Tentokrát budem v Klatove. Ale to je skvelé, na mňa je taká veľká rodina. Bude vás veľa?
Do 10 ľudí nás bude, nie sme až taká veľká akurát. Rodina. Akurát. No, ale tak akurát. Ja sa na to veľmi teším, pretože majú doma krb, majú dvor, majú psíkov a ja som ešte také Vianoce proste nezažil. Uh-huh. Ty takže si bytovkové dieťa? Ja som bytovkové, uh-huh. No, všetko. Čiže, jasne, chápem. Ty máš nový song, volá sa taký vianočný, veľmi pekný, Cesty domov. Volá sa Cesty domov. V podstate nie je to moja pieseň, ja som tomu dodal iba hlas. Robil to asi Pol Project, čo je Paľo Petrík s Marekom Vozárom. Urobili hudbu a text urobil Andy Ďurica. Vlastne všetko sú to košickí chlapci, teda Paľo a Andy. A stretli sme sa s Palim, on mi ukázal tú pieseň. Páčilo sa mu, ako som si do toho zanútil sám. Tak sme sa rozhodli to nahrať. Myslím si, že je to pekná pieseň. Ale v tomto čase vyšla ani nie tak zámerne. Keby to vyšlo, keby sme sa stretli na jar alebo v jeseni, takisto by to vyšlo. Len je to vhodná doba, pretože sú Vianoce a každý by rád strávil doma tieto dni alebo s rodinou, alebo každý by sa chcel vrátiť, kto pracuje alebo študuje mimo. Uh-huh. Takže táto pieseň sa hodí na toto obdobie veľmi. Ty si bola tá prvá, ktorá ju počula potom už tak oficiálne? Alebo mohla si niečo tomu prvá, povedať? Ale počula som. Tak, tak, medzi prvými. Mimi je tester. Tester na pesničku. A dobrý? Tak ako ona ma miluje, takže to je, neviem, že či je veľmi dobrý, ale objektívne hlavne asi. Ale poviem, keď sa mi niečo nepáči stále. Ale toto je celkom vydarené, musím povedať, že ja som si ju pustila iba nedávno, respektíve počula som a celkom fajn, taká pohodová. Je to pohodovka, no, pre Košice. Vlastne pieseň je, vlastne Pali robil tú skladbu pre jedno video, uh-huh. Pod nás pred jednu prezentáciu Košic, ktorú vlastne môžete nájsť aj na rôznych kanáloch. Uh-huh. Ale nebolo to naspievané, takže sme sa rozhodli to dokončiť. Oni to už predtým robili s Andym, ale teraz sme to dostali do finálnej podoby. Čo sa počúva u vás doma? Teraz zase sa vráťme k tým Vianociam. Čo vás bude znieť, Mimi? Ticho. Ticho. Nie, u nás akože ani veľmi nepúšťame skladby. Viac menej Popolúška a taký Podmas, Kvartelka. Nebudú ťa prosiť Lukáš zaspievať? Nie, ja rok už budú, tento rok budú, určite. Takto, pretože u Svokrovcov je klavír, uh-huh. A ja teraz sa učím koledy. Uh-huh. Chcel by som to zažiť, v živote som nemal možnosť, respektíve mal som možnosť, ale teraz to bude také so všetkým v dome veľkom. Ako z amerického filmu, že budeš pýtať. Tak. Americký sen sa ti splní, ne? Áno, super. Klatovianský. Uh-huh. No a dobrá, posunie sa trošku tomu Silvestru. Budete doma, alebo máte niečo, hrať budeš, alebo? Tento rok to vyzerá tak, že nebudem hrať. Dúfame. Čo je aj dobré, pretože posledné roky som furt hral. A tie akcie sú, aké sú, pretože všetci, samozrejme, tí, čo oslavujú Silvestra, sú radi, ale ja som v práci. Jasné. Takže je to kus nepomer nálad, by som povedal. A už by som chcel oslaviť tam, kde chcem byť ja, uh-huh. Silvester. Respektíve oslaviť, je to taký istý deň ako každý iný, len teším sa na to. Tento rok pôjdeme preč. Mm-hmm. Pojeme na mlinky s mojim bratrancom a s jeho snúbenicou. Ja sa vrátim k tomu, čo možno som našla na takých v rôznych fórach. Ja to síce veľmi nečítam, ale keď som vedela, že prídete, tak som si tak trošku pozerala, lebo ty si taký celkom dobrý pre bulvár. Keď som si vyťukala, tak som našla od svadby, o tom, že kedy sa to narodí, už že to bude chlapček. Všetky veci vlastne bulvár podrobne zmapované má, takže nebudem sa pýtať asi nič, ja to nechcem nejako bulvarizovať, ale vy ste boli spolu pred svadbou asi krátko. Mám taký pocit, pol roka. A aj tak sa dá, aj tak to môže výjsť. Dá sa to. To je dôkaz toho, proste nič sa ani nemení. Všetko je len lepšie. Myslím si, že už sme sa stihli spoznať natoľko, že vieme, čo je aj zlé, čo je aj dobré. A vy ste sa vlastne ako spoznali? To je vôbec, netuším, neviem. My sa poznáme už dlho, ako známi, ako kamaráti. Taký ahoj, ako sa máš, ale lepšie sa poznáme vlastne odtedy. To by som mal radiť na naše výročie. Vesne, na naše výročie máme. A to je pekné, také symbolické, to by bolo super. Mm-hmm. Tak, dobre, a ešte sa vrátim k jednej veci, lebo hovoríme teda o bábetku a o tom detstve a tak. Možno určite bude aj vďaka vám, ak teda to bude fungovať ako má krásne a Vianoce sú pre deti úplne famózne, podľa mňa. Vieme to nejako porovnať, aké boli u vás doma a ako sa to posúva, ako to vnímate teraz? My sme mali veľmi pekné. A na Ježiška ste verili dokedy? Ja si toto nepamätám vôbec. Ja si to nepamätám veľmi. Ale vôbec myslím vôbec. Si, že áno. U nás už keď sme boli v škôlke, už sme chodili, že,
že určite nie, tak stále nás naši presvedčili nejako, že áno. Takže si nepamätám presne, kedy to bolo. Nový rok odštartujete, Lukáš, pracovne? Nový rok pracovne, vlastne celý rok by mal byť pracovne, ale v januári ideme skúšať druhý muzikál, vlastne môj druhý, Matúščák Trenčiansky, ano. Divadla Kasia. Čím vás srdečne pozývam na premiéru, ktorá bude vo februári 20, neviem kedy. Áno, to sa dá veľa ľahko nájsť. Všetci si to samozrejme môžete pozrieť. Takže áno, aj pracovne, aj koncerty, takisto teraz ideme v najbližších dňoch natáčať klip na nový singel, ktorý bude ďalší, ktorý vlastne s Tomim sme urobili, solo Lukáš Adamec. Piesen sa volá Keby som pil. Takže už na... to má tiež taký sviatočný nádych. A myslím si, že sme trafili do nôty veľa Slovákom s touto skladbou. Určite. Takže sám som zvedavý, ako vyjde ten klip, takže áno, áno, pracovne, každý mesiac, len nech je práca. A ty si povedala, teda o muzikál si spomenul Krysáž. Tak. To bol ten prvý, kde si bol. To je prvý, áno. To aj Krysáž, áno. A ja som ti už aj povedala, že som počula, že si vraj veľmi dobrý Krysáž. Počul som to aj ja, ale neviem, sám seba posúdiť. Ja som za to veľmi rád, že sa to ľuďom páči, ale chcel by som samozrejme aj zahrať si v tej inej role, preto som rád za Matúša Čaka Trenčianského, pretože Krysáž je dosť statická rola, aj výrazovo, aj vlastne... Ale ty sa podľa mňa na to tak hodíš, lebo si taký... Je ako sadla mi tá rola, ale chcel by som ukázať, že viem, dokážem aj iné role zahrať a ja si myslím, že to tak je, tak... A v Matúšovi Trenčianskom budeš aká postava? V Matúšovi Trenčianskom budem Matúšťák Trenčiansky. Takže priamo tá hlavná. Priamo hlavná, plus ešte by som mal byť král Robert. No takže už vo februári v divadle Kasia. Vo februári v divadle Kasia, áno. No, moji milí zlatí, ja vám ďakujem veľmi pekne. Aj my ďakujeme. Moja milá zlata. Že ste prišli, že ste boli v túto štvrtú adventu nedeľu s nami. Strašne to utieklo, mám taký pocit, ten advent. No. A aj celý ten rok. Ja neviem, či máte vy taký pocit tiež. Hrozne rýchlo to beží. Nech všetko dobre dobehne do cieľa aj vám. Nech, kedy máš termín? Apríl. Nech vybehne do cieľa. Nech vybehne do cieľa zdravý a šťastný. Tak. A asi niečo nevám okrem toho želať nemusím, len to zdravie, šťastie a lásku. Ďakujem vám pekne. A pekné a naozaj šťastné, pokojné Vianoce vám želám. Pekné sviatky aj vám všetkým. Ďakujem. Víkendové rozhovory a tie najkrajšie farby do vášho života vám priniesol Dom farieb Sokolovská 173 Košice. Kvalita a tradícia už 20 rokov. Vyberte si aj vy z pestrej ponuky farieb ProColor.